bol tu spomenutý Štrasburg. Trošku sa to dá nazvať lobbyingom, pretože viete, aká je momentálne stále debata už niekoľko rokov o tom, či mať sídlo Európskeho parlamentu v Štrasburgu alebo nemať. Je to výsledkom nejakých skutočností, o tom netreba diskutovať. Ale Štrasburg by som povedala, že neustále lobuje za to, aby zostal tým sídlom. Štrasburg ako mesto vás neustále pozýva na recepcie, dajú vám zadarmo napríklad lístky nielen pre vás, ale aj pre vašich asistentov na to, že tam môžete chodiť zadarmo dopravou mestskou, hromadnou. Môžete využívať rôzne služby, ktoré by vám mali uľahčiť život. Nehovoriac o tom, že je to krásne mesto. A naozaj ten týždeň, keď ste tam, si to môžete užiť, ak teda sa nevenujete práci a nie ste do 10. ako my väčšinou. Všetci tam sedíme, čiže naozaj veľa si toho neužite, ale oni sa snažia aj tým spôsobom stále podporovať to, že áno, je to krásne mesto, je to úžasné. A je skvelé, aby zostalo tým sídlom, lebo prečo nie ten jeden týždeň nebyť v tom upušanom Bruseli, ale ísť do krásneho Štrasburgu, v ktorom máte rôzne možnosti na vyžitie, môžete tam vziať svoju rodinu, ktorá tam má celý mesiac a celý týždeň nič robiť. Čiže určite aj toto ja si myslím, že je určitým spôsobom lobbying.